štvorca. Pre lietadlo MiG-29 je to dosť náročný prvok z toho dôvodu, pretože MiG-29 nemá riadenie kontrolované počítačom ako iné zahraničné lietadlá, takže vlastne celá zodpovednosť za riadenie lietadla je vyložené na pilotovi, aby neprekročil obmedzenie prvky lietadla. Hneď potom uvidíme krásnu, v podstate dá sa povedať, zatáčku do štvorca opäť prekladanú výkrutmi, takže bude to naozaj pekné divadlo, ja vám želám príjemné sledovanie. Ak budem mať možnosť, budem vždy do toho vstupovať. Takže MiG-29 Poľských vzdušných síl. Dynamicky a stále sa udržali v priestore. Preto, aby to pilot všetko toto zvládol, je naozaj vystavený veľkým preťaženiam a počas tejto ukážky naozaj dochádza k preťaženiam až tých 8G. Keď si zoberieme, že preťaženie na MiG-29 maximálne hraničné hodnoty sú 9, tak ten pilot je kedy vidíte vlastne, že lietadlo zastaví v podstate v nulovej rýchlosti a bude padať voľným pádom dole. Je to veľmi pekný a špecifický prvok pre MiG-29. Teraz ste videli vystrelenie flare, v podstate sú to, dá sa povedať, infračervené klamné ciele. Tie sa používajú na bojových lietadlách na to, aby vlastne odlákali pozornosť od rakiet navádzaných teplom, kedy vlastne lietadlo vystrelí tieto klamné ciele a hlavičky rakiet, ktoré idú za teplom, idú miesto za lietadlom na tieto infraklamné ciele. anglosaských mierach rýchlosť v notoch, výšku vo feetoch. Tak ak by som to prepočítal na metrický systém, tak v podstate bolo by to nejakých 1500 metrov. Takže teraz bude prielet s výkrutom nadoby.
Krásne je možné vidieť zapínanie prídavného spaľovania. Ľudovo platí maximálny režim a zapne sa to prídavné spaľovanie. Je to ešte taký kopanec do chrbta, lietadlo znova zrýchluje ďalej. Nožový let je taký špecifický v podstate pre MiG-29, pretože v podstate už sa musí riadiť pristávacia konfigurácia a simulácia letového vzletu. A pristátia samozrejme. Ľudovo povedané, aj tieto preťaženia, ktorým je pilot vystavený počas ukážky, sú dosť vysoké a náročné. Ja som to včera spomenal, možno to spomeniem pre divákov, ktorí tu sú dnes a včera neboli. Tak v podstate pri tom preťažení 8G, keď v podstate prilba, poviem rovno 10 kg, ak by mala prilba 10 kg, tak pilot má pri preťažení 8G na krku, na chrbtici nesie 80 kg. Samozrejme, pilot musí otáčať hlavou, kontrolovať všetko, takže si viete predstaviť, aká je to záťaž na tú chrbticu a čomu je ten pilot vystavený. Takže ukážka minimálnej rýchlosti. Lietadlo letí zhruba tou rýchlosťou tých 150 knotov, nejakých tých 280 km za hodinu. Tej minimálnej rýchlosti s zapnutím prídavnej forsážom vidíte, že to je ten automaticky okamžite stúpa a zrýchla. Sami dobre vidíte, že to letadlo je dostatočne hlučné a je naozaj ťažké si nájsť chvíľku preto, aby sa niečo okomentovalo. Takže teraz je zase maximálna rýchlosť v rámci leteckých dní. Len pre zaujímavosť. Poprosím vás, radšej to neskúšajte s týmto druhom paliva. Ďaleko by ste nezašli. Naozaj vidíte, že celá ukážka je postavená do dynamického sledu v malom priestore s precíznymi prvkami a s nadväznosťou na ne, takže naozaj každý ten pilot si vlastne postaví svoju ukážku na ten displej výcvikový, ak to nazvem, podľa seba. Najprv si to vyskúša na simulátore a potom to začne postupne lietať. Je dôležité, aby si to pilot všetko vyskúšal, aby to sedelo, aby to bolo bezpečné, hlavne s bezpečnosťou na lodi. Krásny výkrut, pomalý, veľmi náročný prvok. Je to naozaj veľmi pekný prvok, obzvlášť pre MiG-29, pretože má dve chvostové plochy a pomalý výkrut v osi lietadla je dosť ťažký. Skupinu Orlík, ale zase skupina, kde je viacej, majú solistu, vyplňajú hluché miesta, takže takto to ide, ale už nám pokračuje naša dynamická ukážka. Takže vidíme plné pristátie, naozaj krásne, na kraj dráhy. MiG-29 používa brzdiaci padák, preto aby vlastne odľahčil brzdy na lietadle, neprehrievali, takže MiG-29 používa takisto aj brzdiaci padák na brzdenie. Tento padák samozrejme sa potom odopne, znova sa zbaví a znova sa použije. Takže nie je to na jedno použitie, niekoľko použití. A čo sa týka ukážky samozrejme ľahkých a veľkých lietadiel rýchlych, každá ukážka má niečo do seba, každá je svojím spôsobom ináč náročná. Nedá sa povedať, že Najviac páčil v podaní poľského pilota. Tak určite sa mi páčil pád, pretože je to prvok, ktorý je naozaj špecifický a ktorý sa dá vykonávať na MiG-29. Je to naozaj pekný prvok.
ale prvky samotné je každý prvok pekný. Ide o to poskladať to do správneho súsledu, aby tie prvky vytvárali naozaj dynamiku a potom toho diváka to upúta. A keď to diváka upúta, tak vlastne ten display pilot splnil to, čo sa od neho očakávalo. Ešte raz ďakujem Maťovi za rozhovor a vás prosím, aby ste poďakovali polskému pilotovi, kapitánovi Adrianovi Rojekovi za nádherné predvedenie lietadla MiG-29 polských vzdušných síl. Zároveň kapitán Andrej Rojek má pre vás aj pripravený pozdrav, takže verím, že ho za krátku chvíľočku budete môcť vidieť aj na obrazovkách. My name is Captain Adrian Rojek. I'm from Polish Air Force with our MiG-29 solo demo team. So I'm very glad to be here because we have